ktorý vás určite naladí. Keď som prišiel do prvého ročníka na základnú školu sem na Mokrhajsku, tak tu som sa všeobecne dostal k športu bližšie. Začal som športovať rôzne druhy športov. A veľa ľudí si myslí, že boča je menej aktívny šport. V boči je toho pohybu veľa viacej a ja rozdielujem športy na dva druhy. Fyzicky trošku námahavejšie viacej a potom tie psychické. A boča je skôr taký ten psychický šport, pretože to je viac menej o hlave. Musíte mať 100% koncentráciu, 100% sa sústrediť na každý hod. Musíte byť pozitívne naladení, nemať žiadne nejaké iné myšlienky. Na začiatku je to hobby, je to zábava. Človek nikdy nevie, kam vás to povedie, kam sa dostanete, čo sa vyvinie a tak ďalej. Ale postupne času som ja sám videl na sebe, že jednoducho to je tá správna cesta, šport proste. Mne to pomáhalo, či zdravotne, či sociálne, alebo akýmkoľvek iným spôsobom. Proste mňa to naplňalo. Naozaj žijem pre ten šport a je u mňa na prvom mieste. Ja už tento šport hrám 15 rokov a za toto obdobie som prešiel niekoľkými majstrovstvami Európy, majstrovstvami sveta, svetovými pohármi, dokonca som účastníkom 2 paralympijských posledných hier. Takže za toto obdobie mám jednu striebornú medailu zo svetového pohára s môjim kolegom v kategórii BC4 páry. Potom mám jednu bronzovú medailu ako jednotlivec na posledných majstrovstvách Európy. A máme 4. miesto z majstrovstiev sveta, 4. miesto z paralympiády, 1. miesto z medzinárodného turnaja v Holandsku. V Anglicku sme boli 2., 3., takže tých podujatí a tých výsledkov je dosť veľa. Niekoľkonásobný majster Slovenska a tak ďalej. Boča je prostriedok, ktorým človek sa môže sebarealizovať. Hej, je to veľká sebarealizácia, niečo dosiahnuť. Nejaká motivácia alebo niečo, seba hodnotenie alebo skrz to okolie, skrz seba. Ja môžem boču len odporučiť, pre mňa je boča šport, ktorý mi dáva neskutočne strašne veľa. Naučil ma veľmi veľa a je to v podstate môj život. Je to šport, ktorý je stvorený pre môj postih, lebo najprv nemôžem plávať, nemôžem ani atletiku robiť, futbal. Boča je taký šport, ktorý môžu robiť takmer všetci postihnutí. Tento šport som si obľúbil veľmi rýchlo, lebo začalo sa mi dariť na prvých tréningov. Začal som porážať lepších hráčov a to začalo baviť. Je to taktický šport, treba sa sústrediť veľmi na neho. A to ma baví. Je tam veľa matematiky, úhle. No hneď v 2. roku som sa dostal na majstrovstvo sveta, potom svetový pohár na Novom Zélande a hneď potom už paralympiáda v Atenách. Najviac ma baví na boči je to, že hrávam s priateľmi, že sa s nimi stretávam 4-krát do týždňa, trénujem s nimi 2-3 hodiny a hrám s nimi dobré zápasy, sú to vyrážky, lepenia, posúvanie lopt. Takže vyrážka je to, že keď sú to lopty vedľa seba, pred sebou, keď sa vyrazia, že sa vystrelia preč, odídu od seba. A lepenie, že idú pred bielu, za bielu. A potom je to podobne ako petang, dá sa vrchom vyrážať. Dá sa slabo vyrážať, aby tam ostala. Dá sa do ďalky hrať na blízko, na 10 metrov, na 1,5 metra. Ja najradšej hrávam asi 1,5 metra pred seba. Je to relatívne ľahká hra, ale keď to pre všetkých ľahká hra, tak treba ho hrať perfektne. V tomto som dobrý, dokážem dobre rozohrávať, dokážem vyrážať vrchom, čo nevie každý. A týmito hodmi dokážem vyhrávať zápasy. Vzťah športu závisí určite od každého jedného. Postihnutý má ten šport ako hlavnú činnosť. Väčšina zdravých asi šport nemá na prvom mieste.
Keďže som sám robil šport ako zdravý, tak pri zdravých existujú samozrejme, každý sme špecifický, ale tam existujú tréningové plány také jednotnejšie, kdežto tuto v boči treba pristupovať k tým ľuďom trošku individuálnejšie na základe diagnóz. Je tam veľmi dôležitá rehabilitácia, fyzioterapia, na uvoľňovanie spáziem a na špeciálne techniky odhodov podľa ich možností. Takže v podstate každý športovec je istým spôsobom jedinečný. Pokiaľ je ten športovec pre ten šport zanietený a je to zmyslom jeho života, tak čo sa týka tej špecifickej práce s týmito ľuďmi, je to pravda, že je špecifická, ale čo sa týka toho srdca, to tam musí byť u tých športovcov, či u zdravých alebo postihnutých. A v podstate ten cieľ je úplne jasný. A pri týchto ťažkých postihnutiach naozaj tá boča už ostáva ako jedinou alternatívou, pretože napríklad aj tenis na vozíku má svoju kategóriu kvadruparézy, ale sú tam tie postihnutia ľahšie, ako sú pohyblivejšie, mobilnejšie, ako sú v boči. Naozaj tu je už tá práca taká na inej úrovni. Ja som ako športovec prešiel od športu k hudbe a opäť od hudby som prešiel k športu. To, čo ma k ním viedlo v tejto práci a prečo som opäť menil prácu s týmito športovcami za hudbu, tak bol asi môj obdiv voči ním. To bol asi hlavný dôvod, pretože mnohí z nich tou svojou silou vôle a tým, čo chceli dosiahnuť, ja neviem, to možno dobre povedať, ale nebolo to správne, že chcel som im pomôcť, možno aj to, ale niekde ich dostať, bol to ten obdiv k tým športovcom, ktorí mali aj v inom zdravotnom stave, ako máme my, naozaj v ťažkom, mali ten cieľ, mali chuť športovať, mali zmysel života a chceli ho dosiahnuť. A na to potrebujú niektorých ľudí, ktorých usmernenia potrebujú pomôcť, no a tak som skončil pri športe telesne postihnutých a je to môjim zmyslom naozaj práce. Pohyb je prostriedok, ktorý mnohých handicapovaných dostane zo stavu úplnej závislosti v procese rehabilitácie späť do normálneho života. Viete, hlavným zmyslom toho pohybu telesne postihnutých je jednak teda, aby bol nezávislý, pokiaľ možno čo najviac nezávislý. A potom, keď si predstavíte, že obyčajne handicapovaní jedinci sú odsúdení na prevažne teda imobilný, sedavý spôsob života, a takýto spôsob života je zdravotne veľmi negatívny aj u zdravého človeka. To znamená, jediná šanca, akým spôsobom aspoň čiastočne eliminovať tie negatívne účinky toho sedavého spôsobu života, je skutočne hýbať sa aktívne, športovať aktívne, pretože väčšina tých handicapovaných v tom bežnom živote má toho pohybu veľmi málo.